Juan Miguel. Dovtedy, kým si to bude Boh prijať. Už sa nechcem vidieť, Ana Julia. Si veľmi krutá žena. Bezcitná. A dúfam, že ťa už v živote nestretnem. Za toto poníženie mi draho zaplatíš, Juan Miguel. Veľmi draho. Nechcem byť k tebe krutý, Ana Julia. Ale ak neodídeš, požiadam nemocničnú ochranku, aby ťa vyviedla. Dobre, Juan Miguel, idem. Ale aj tak sa vo mne mýliš. A nepotrvá dlho a uvedomíš si svoju chybu. Čo to malo znamenať, Juan Miguel? Boli ste k nej zlí? Nič iné si nezaslúži. Ana Julia nie je Maričuina kamarátka, je to falošná ženská. Áno. Maričuj. Počuješ ma? Nijaká vzdialenosť nemôže rozdeliť nás dvoch. Pozri, priniesol som ti prekvapenie. Rúžu, aká sa ti páči najviac zo všetkých. Je pre teba. Len pre teba, moja milovaná priateľka. Aby si ju zavoňala, len čo sa zobudíš. Ja viem, že sa zobudíš. Inak to ani nejde, urobíš to. A ešte ti poviem, že na teba po celý čas myslím, lenže nestačí mi iba spomienka na teba, chcem. Potrebujem znovu počuť tvoj hlas, Maričuj. Ocinko, naozaj nie je Maričuj mŕtva? Ale nesmieš mi klamať. Nie, nie, miláčik, nikdy by som nebol schopný klamať ťa. Mari, som to niekedy urobil? No nie, ale môžeš to urobiť, aby som sa netrápila. Nie, ani teraz, ani za žiadnych okolností by som ťa nemohol klamať, princeznička moja. Maričuj, nie, nie je mŕtva, miláčik. Iba tvrdo spinka. A zobudí sa tak, ako sa budíš ty vo svojej posteli. A myslíš, že sa jej sníva ako mne? Určite sa jej sníva, miláčik. Možno sa jej sníva, že za ňou prejde krásny princ. Vezme ju do náručia, obíme ju a poboská ju na pery. A ona sa zobudí. Počuj, oci, aj za mnou raz príde nejaký princ a zobudí ma boskom na pery. Aj, najprv si počkaj, kým budeš seniorita, potom určite. Zamiluješ sa do ňoho a vydáš sa. No tak, Daniel, na čo tie tajomstvá? O čo ide? No tak povedz mi, kam ideš. Večer sa dozvieš, je to prekvapenie. Ó, Daniel, no tak. Chcem ísť s Oneliou do nemocnice pozrieť Maričuj. Len čo vybavím túto záležitosť, zastavím sa po teba doma. Povedz do ní Onelii, nech nie je netrpezlivá a počká. Lenže práve ja sa neviem dočkať toho tajomstva. V poriadku. Niečo ti naznačím, aby si sa prestala trápiť. Dnes večer ťa unesiem. Prestaň, Daniel, hovorím vážne. Nebuď blázon, kam ma chceš vziať? Možno som blázon, ale dnes v noci ťa unesiem. Neodporné, otravné, detko. Buď už ticho. Mlč! Čo si na kľúčik? Á, to čerta, čo je s tebou? Čo sa ti stalo? Čo ti je? Čo ti je? Nie, nepapuľuj, som tvoj otec. Asi sa z toľkého plaču zblázním. Sobriak. Veď teta odišla kúpiť tomu decku nejaké veci. Nesmie premrhať príležitosť. No tak už buď ticho. Počuješ? Zmlkni, chlapčisko, no tak. Synček môj milovaný, chcem, aby mi ho vrátili. Určite musí za mnou plakať, veď ani nevedia, na čo je zvyknutý. Nevedia, čo jedáva. Nevedia, že má svoj vankúšik, bez ktorého nezaspí. Eduard, ty to, miláčik, ľúbim ťa. Potrebujem ťa, bez teba som prázdna. Celkom prázdna, veľmi mi chýbaš, synček môj, chýbaš mi. Chcel by som celý deň stráviť ľutovaním sa tak ako ty, ale nemôžem, lebo musím pracovať. A nerobím to len pre pacientov, ale aj preto, aby som zabudol. Lebo neprejde jediná chvíľa, aby som nemyslel na môjho syna a na to, čo si spravila. A
Ako si myslíš, že mi je, keď viem, že som všetko pobabrala? Škoda, že si na to prišla tak neskoro, keď už je všetko stratené. Prepáč mi, Eduardo, prepáč mi, pre to, čo je ti najdrahšie. Nie, najdrahšie je mi Eduardito. Môj syn. A práve pre jeho dobro ti nemôžem odpustiť. Prestaň už revať. Chcel som ťa len tak niekde nechať, ale všetci sa za nami obzerajú. Vravím ti, že toto je naposledy, čo počujem tvoj škrek, pretože dnes sa ťa na dobro zbavím. Ach, dievčatko. Dnes ma konečne pustili k tebe, aby som sa ťa mohla dotknúť. Pohľadiť tvoju tvár. Chcela by som ťa navždy ochraňovať, dievčatko moje milé. Aj keď viem, že už si sama dospelá žena. Ale pre mňa nikdy neprestaneš byť maličkým dievčatkom. Tak dlho sme žili jedna bez druhej. Ale vieš čo? Teraz dobehneme všetko stratené, lebo v tejto chvíli potrebuješ mať pocit, že si milovaná. A potrebuješ cítiť materinskú lásku, po ktorej si vždy túžil. Aspoň, že je tu menej ľudí. Buď už ticho. Tadiaľ to nikto nechodí. Už nastala tvoja chvíľa, sopliak. Vyber si. Si organický alebo anorganický? Á, to je fuk. Celkom fuk. Tak, a teraz môžeš vrieskať, koľko chceš. Odtiaľ to ťa nebudem počuť, sopliak. Rýchlo. S dovolením. S dovolením, prosím vás. Dobre, dobre, už to bude. No tak, no tak. Juan Miguel, si to ty.